Výrobcovia mlieka prežívajú od začiatku tohto mesiaca ťažké chvíle. Spôsobila to nová slovenská technická norma o kvalite mlieka. Pripravená bola na základe zvyšujúcich sa požiadavok na ako surového kravského mlieka s cieľom prispôsobiť sa podmienkam Európskeho spoločenstva. A tie sú skutočne veľmi prísne. Predseda poľnohospodárskeho družstva v Novej Bodve Julius Ketoleš nám povedal, že sa z nej hlava zakrútila aj jemu. Pritom práve jeho družstvo bolo doteraz najvýznamnejším výrobcom mlieka nielen v okrese Košice-Vidiek, ale v celom východoslovenskom regióne. S kvalitou nikdy nemali problémy. Napríklad od začiatku tohto roka dodali do košickej mliekárne takmer 500 000 litrov, z toho vyše 96% v prvej jakostnej triede. Keby sa však hodnotilo podľa novej normy, v jednotke by zostala sotva 1/4. Preto sa aj napriek ťažkej ekonomickej situácii rozhodli kúpiť nové dojacie zariadenie. Výrobok dánskej firmy namontovali do 6 maštalí, čo ich stálo 500 000 korún. Návratnosť investície je však veľmi krátka. Využitím novej techniky si totiž minimálne 90% podiel na prvej akostnej triede udržia. Cenový rozdiel medzi prvou a druhou triedou je 1,50 halierov. Pri mesačnej produkcii 80 000 litrov je to prínos skutočne nie zanedbateľný.